Doufám, že sice v menším počtu, ale jste už na místech. Já bych rád zahájil odpolední blok a ještě předtím, než předám slovo kolegyni, tak bychom vám rádi v velké krátkosti spolu se šéfem syndikátu novinářů Adamem Černým představili společný nový grantový program syndikátu novinářů a nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, který jsme nazvali Talent. Je určený mladým novinářům a měl by podpořit projekty, které mladým novinářům pomohou, aby zůstali u řemesla a neodcházeli do jiných profesí. Dobré odpoledne z mé strany. Já jenom krátce uvedu, proč jsme tuhletu myšlenku jako vynalezli a co s ní sledujeme, protože je sice hezký, že dnes zveřejněném žebříčku si česká média významně polepšila, ale to je dané pouze změnou politických okolností, jak mi aspoň tak připadá, a ta zpráva nepodchycuje to nejdůležitější, že se významně zhoršuje ekonomická situace českých médií a s tím samozřejmě souvisí i to, že jak třeba mám zprávy z fakulty tady v Praze, tak mnoho lidí se sice hlásí na fakultu, na novinařinu, ale víc než polovina vlastně ani nepočítá s tím, že by to někdy v životě vykonávali. Ten vstup do toho řemesla, do té profese čím dál tím obtížnější, a to byl přesně ten důvod, když jsme se rozhodovali, kam napřít ty spojené síly, takže jsme si řekli, že by to mohla být právě ta kategorie, řekněme, začínajících novinářů, protože ten limit 35 věk, já mám takový dojem, že například Havlíček Borovský, to byla chvíle, kdy on už uzavíral své celé životní dílo, které si ještě do dneška čteme. Ale Petr Olálek teď zpět do přízemní reality. Petr Olálek vám řekne konkrétnější údaje k tomu projektu. Úplně konkrétní ne, ty se dočtete od zítřka na webu nadačního fondu nezávislé žurnalistiky syndikátu novinářů. V krátkosti jsme to věkově omezili vlastně cenou novinářských křepelek a žádat o to mohou novináři, ať už například z důvodu, že mají domluvenou stáž v zahraniční redakci nebo ve škole a žádat o stipendium, aby tam nemuseli žít o chlebe a vodě. Může se to ale i týkat například novinářek, kterým se nemá kdo starat o dítě a potřebují příspěvek na dětský koutek nebo na školku. Může se to týkat všech oblastí, je to velmi otevřeno tematicky, kdy vám jako mladým, protože koukám, že vás mladých je tady spousty, pomůže to, abyste svoji práci mohli vykonávat dobře a případně se v ní zlepšovat. Oficiálně to bude vyhlášeno zítra, my začínáme pilotním kolem, uvidíme, jaký bude zájem, ale samozřejmě, když váš zájem bude velký a bude to přesahovat v současné době vyčleněné prostředky, z níž půlku dáváme my, půlku syndikát, tak jsme připraveni v tom pokračovat a vypsat druhý, třetí kolo, uvidíme. Tak. A protože jedno z těch velkých témat, který se řeší, tak jsou ženy v médiích, už tady bylo nakousnuto, a to nejenom z pohledu toho, kolik jich je a jaké zastávají pozice v redakcích, nejenom v médiích, zejména v redakcích, tak i z pohledu toho, jak vydavatelé nebo zaměstnavatelé vytvářejí podmínky pro jejich práci, zda a jak jsou oběťmi sociálních sítí a má to dopad na to, jakým tématům se věnují nebo nevěnují, až po to, zda jim vydavatel v takovýchto případech je ochoten připraven pomoci nebo ne. Je to jedno z těch velkých témat a je to obsahem prvního diskuzního panelu. Já bych teď předal slovo Marině Urbaníkovi z Masarykovy univerzity a současně člence správní rady nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, která na úvod vám řekne pár údajů a čísel a pak budeme pokračovat debatou. Ďakujem pekne. Dobré popoludnie. Na mňa pripadla úloha v podstate predskokanky pred tou hlavnou diskusiou a zároveň mi je jasné, že uvádzať príspevok, ktorý má v názve slovo data tesne po obedovej pauze, je povedzme výzva. Ja som z názvu prezentácie vymazala tie data a postavila som sa k tomu veľmi clickbaitovo, takže dúfam, že to aspoň trochu pomôže. Začala by som ale tým, prečo by nás vôbec táto otázka, aké je postavenie žien v českých médiách a v českých redakciách, mala zaujímať. Povedala by som, že dôvody sú minimálne 3.
Začnem tým, že pluralita na úrovni redakcie sa svojím spôsobom a do určitej miery prepisuje aj do diverzity obsahu. A súvisí to s tým, že novinári a novinárky sú svojím spôsobom konštruktéri reality okolo nás, sú nastolovatelia, nastolovateľky agendy, inými slovami vyberajú, z akých udalostí sa stanú správy, vyberajú, kto dostane príležitosť sa k ním vyjadriť, aké problémy budeme ako spoločnosť považovať za dôležité a hodné riešenia, ako ich budeme interpretovať, aký je okruh legitímnych riešení a dajme tomu aj to, ktoré riešenia sú lepšie než iné. A samozrejme do týchto volieb, do týchto výberov sa prepisuje množstvo faktorov, ale okrem iného sú to aj hodnoty a postoje a životné skúsenosti samotných novinárov a novináriek. Takže aj z tohto dôvodu by sme mali chcieť, aby boli v redakciách zastúpené rôzne sociálne skupiny s rôznymi životnými skúsenosťami, pretože to povedie k pestrejšiemu obsahu. Zo zahraničných výskumov okrem toho vieme, že ženy novinárky majú častejšie tendenciu citovať iné ženy, ženské aktérky, že obsah, ktorý tvoria, je menej zaťažený rôznymi stereotypmi a predsudkami a máme aj pár výskumov zo zahraničia o redakciách, kde sú vo vedení ženy a podľa týchto výskumov tam panuje lepšia komunikácia a spravodlivejšie sa tam rozdeľujú témy medzi mužov a ženy. Druhý dôvod sa potom týka dôvery v médiá a vnímanej legitimity žurnalistickej profesie, pretože časť dôvery sa odvíja aj od dôvery v samotných tvorcov, od ľudí, ktorí nám správy pripravujú a prezentujú. A samozrejme, publikum by nemuselo mať úplne veľkú dôveru v situácii, ak by tam nenašlo dostatočne veľa ľudí, ktorí sú podobní ako oni. Inými slovami, keď budú správy vyberať, interpretovať a prezentovať iba určité úzko vymedzené skupiny, dajme tomu heterosexuálni bieli muži v nižšom alebo strednom veku, tak je možné, že sa ďalšie spoločenské skupiny nebudú cítiť úplne dobre reprezentovaní a môže to oslabovať potom dôveru v médiá ako také. A potom ten tretí dôvod je veľmi jednoduchý. Táto otázka by nás mala zaujímať aj kvôli tomu, že to súvisí s rovnosťou a spravodlivosťou. Každý by mal mať právo rozvíjať svoj talent a naplňať svoj potenciál a nie je dôvod, aby mužom a ženám boli vyhradené nejaké odlišné pozície, odlišné role a odlišné témy. Budem pokračovať s základnými údajmi o postavení žien v českých redakciách a začnem medzinárodným porovnaním, z ktorého Česká republika vychádza veľmi dobre. Keď sa pozrieme na samotné kvantitatívne zastúpenie žien v žurnalistickej profesii v Česku, tak by sa zdalo, že v podstate žiaden problém ani nemáme, pretože podiel žien dosahuje takmer polovicu. Len pre porovnanie, zhruba pred 15 rokmi to bolo 40%, teraz je to 45%. Európsky priemer je zhruba nejakých 48%. To znamená, z tohto pohľadu je situácia dobrá, v poriadku. V zásade, keby sme sa pozerali iba na kvantitu, tak sa príliš nemáme o čom baviť. Problém nastáva, keď sa pozrieme na to, aké pozície ženy zastávajú. Pred sebou vidíte dáta z pomerne čerstvého výskumu z Reuters Institute for the Study of Journalism. Autorky sa pozreli na 240 mediálnych organizácií v 12 krajinách a tú Českú republiku som tam potom dopočítala ja. A zamerali sa na to, aké je zastúpenie žien medzi šéfredaktormi. To znamená tá najvyššia pozícia v redakcii. A vidíme, že Česká republika so svojimi 4% sa pohybuje za Keňou a Mexikom a je toto úplne najnižšie číslo. Pre zaujímavosť, priemerné zastúpenie podľa tohto výskumu, a týka sa to tých 12 krajín a 240 mediálnych organizácií, je nejakých 22%. Čo sa týka Českej republiky, ide už o spomínané 4%. Keď sa totiž pozrieme na 28 hlavných českých spravodajských organizácií, nájdeme tam presne jednu ženu. Po tom, čo skončila Nadežda Petrová na iDnesu, tak počet žien klesol o polovicu z 2 na 1. Takže momentálne zostala iba Radka Matesová-Marková v ČTK. A tá situácia vyzerá o to horšie, že keď sa pozrieme na to, aké máme zastúpenie žien medzi študentmi žurnalistiky, kde ženy jednoznačne dominujú, sú to viac než 2/3,
a potom na to, aké je zastúpenie žien v rámci celej českej žurnalistickej profesie, takmer polovica, tak tu úplne zjavne vidno, že máme problém s vertikálnou segregáciou, pretože ženy sa nedostávajú na vedúce pozície. A samozrejme viem, že tu máme šéfredaktorky, editorky a tak ďalej. Toto číslo a aj ten predchádzajúci graf sa týka špecificky pozície šéfredaktoriek, šéfredaktorov. Média verejnej služby by v tomto mali a mohli ísť príkladom, aj kvôli tomu, že ich platia muži rovnako ako ženy, ale nejdú. Takže keď sa pozrieme na to, kto viedol Český rozhlas a Českou televízii, napriek tomu, že opäť polovicu žurnalistickej komunity v Česku tvoria ženy, tak sa za tých 30 rokov nenašla ani jedna generálna riaditeľka a nezdá sa, že by sa situácia išla zmeniť, pretože aj ďalšia osoba na čele Českej televíze bude podľa všetkého muž. Obdobná situácia inak panuje aj v mediálnych radách. Tam je zo 40 členov všetkých tých troch mediálnych rád, ktoré máme, je tam iba 7 žien. Keď sa pozrieme na dáta, ktoré sú ešte z roku 2015, pretože novšie nemáme, z výskumu, na ktorom som spolupracovala s kolegom doktorom Volkom, tak si môžeme všimnúť, že ženy a muži v českej žurnalistike sú zhruba v podobnom veku, nejakých 38-39 rokov, to znamená, vyvraciame rovno prvý možný argument o tom, že muži by napríklad boli seniornejší než ženy. Zároveň podľa toho, čo nám v rámci reprezentatívneho dotazníkového prieskumu povedali, tak muži aj ženy trávia v práci zhruba podobný počet hodín, 48-49 hodín týždenne, a ženy sú zároveň významne vzdelanejšie. Ten rozdiel je až takmer 15 percentuálnych bodov, ale zjavne to na tie vedúce pozície úplne nestačí. Zároveň aj z tohto stručného porovnania vidno hneď prvé možné vysvetlenie, ktoré súvisí s rodinou, s deťmi a s rodinným životom, pretože si môžeme všimnúť, že u žien novináriek je výrazne vyšší podiel tých, ktoré sú slobodné, a zároveň tu máme nižší priemerný počet detí na osobu. Tu sa dostávam do fáze, kde sa budem snažiť pomenovať niektoré problémy a príčiny, ktoré za týmto stavom môžu stáť. Samozrejme, nebude to vyčerpávajúci zoznam, ale pôjde o 4 oblasti, okruhy, dôvody, ktorými by sa táto nerovnováha, ktorá panuje v českých redakciách, dala vysvetliť. A v podstate tá predchádzajúca tabuľka, ktorá ukazovala aj podiel slobodných medzi českými novinármi a novinárkami a potom priemerný počet detí na osobu, nás dovádza k prvému problému, a to je veľmi ťažká, zložitá zlučiteľnosť rodinného a osobného života. A týka sa to samozrejme prevažne tej fázy života, kedy vychovávate malé deti alebo pečujete o nejakého iného rodinného príslušníka. A samozrejme, žurnalistika je profesia, ktorá je časovo veľmi náročná, typicky nemáte úplne pravidelnú pracovnú dobu, takže málo kedy môžete garantovať, že každý deň o 4:00, o 4:30 alebo o 5:00 pravidelne vyzdvihnete dieťa zo škôlky, čo je niečo, čo sa samozrejme týka mužov aj žien. A tá nerovnováha vzniká predovšetkým pri nespravodlivej deľbi práce v domácnostiach, kde sú toto úlohy, ktoré typicky dopadajú na ženy. Vidno to aj na porovnaní zastúpenia žien podľa vekových kategórií, pretože keď sa pozrieme na to vekové rozvrstvenie, v najmladšej vekovej kategórii u novinárov do 30 rokov ženy zjavne dominujú, tam ešte tvoria väčšinu. Ale potom ten podiel klesá na nejakých 40% a už sa úplne naspäť nevracia. To znamená, môže byť, alebo jedným z problémov môže byť aj to, že ženy, novinárky s mužmi držia dobre krok zhruba do okamihu, kedy majú malé deti. A potom to z rôznych dôvodov, ktoré väčšinou súvisia s tým, že oni sú tie, ktoré sú primárne pečovateľky, s nimi prestávajú ten krok držať, pretože to skrátka časovo nevychádza.
Čo by sa s tým dalo spraviť? Samozrejme by bolo dobré v prvom rade, keby mali novinári a novinárky normálne pracovné zmluvy a nepracovali tak často na švart systém, aby sa napríklad rodičia malých detí mali kam vrátiť po tom, čo im skončí rodičovský príspevok. Okrem toho by bolo dobré, aby mediálne organizácie zriaďovali detské skupiny. Ako povedala jedna účastníčka výskumu, ktorý realizovala naša študentka Tereza Čalady ako svoju diplomovú prácu, vzhľadom na to, že jej televízia dokáže vysielať do vesmíru, tak jej nie je úplne jasné, ako je možné, že nedokáže zriadiť materskú školu. Čo sa týka detskej skupiny, tak tu nemá ani Český rozhlas, ani Česká televíze. Okrem toho by bolo dobré viac myslieť na flexibilitu a vychádzať v ústrety rodičom malých detí bez ohľadu na to, či sú to muži alebo ženy. Ako som povedala, táto ťažká kombinovateľnosť, zlučiteľnosť žurnalistiky, predovšetkým tej spravodajskej časti a rodinného života dopadá negatívne na v podstate akúkoľvek osobu, ktorá o niekoho pečuje, bez ohľadu na to, či je to muž alebo žena. A tu sa dostávame k druhému možnému koreňu problému, a to je celkovo nespravodlivá deľba platenej a neplatenej práce v českých domácnostiach, pretože tá neplatená časť disproporčne dopadá na ženy. Takže podľa výskumu pre Európsku komisiu ženy trávia týždenne tou neplatenou prácou nejakých 22 hodín, zatiaľ čo u mužov je to iba 8 hodín. A keď sa pozrieme na príjemcov rodičovského príspevku, tak sú to z 98% muži. Takže keď to poviem veľmi stručne a urobím z toho trochu karikatúru, z pohľadu človeka, ktorý o nikoho nepečuje a nemá tento pár rokov trvajúci zásek v kariére, je v podstate určitá príležitosť, keď vám medzi tou 30-kou a 40-kou, kedy kariérne stúpate, v nejakom bode odpadne zhruba polovica možnej konkurencie. Samozrejme, toto je problém, ktorý sa zďaleka netýka iba žurnalistiky a súvisí to aj s tým, aké sú naše spoločenské normy a aké sú dominantné hodnoty v tejto oblasti a aké sú predstavy populácie o tom, ktoré činnosti by malo mať na starosti to, ktoré pohlavie. Takže keď sa pozrieme na dáta CVVM, ide o reprezentatívne dáta pre českú populáciu, tak stále panuje dominantné presvedčenie, že úloha muža je finančne zaisťovať domácnosť a potom teda vykonávať drobné opravy v domácnosti. A prevažná časť verejnosti si myslí, že úlohou ženy je variť. Čo sa týka péče o deti, tam tá hlavná časť verejnosti tvrdí, že by sa mali na tom obaja partneri podieľať stejne, ale zaujímavá je tá 1/3, ktorá to vidí ako úlohu ženy, v porovnaní s 1%, ktorá to vidí ako úlohu muža. Druhý dôvod potom môže spočívať v samotných redakciách a v tom, že žurnalistika je stále do značnej miery profesiou, kde panuje maskulínna kultúra. Sú tam, alebo výhodou sú vlastnosti, ktoré sú považované za typicky mužské. Napríklad vysoké sebavedomie, ostré lakte a schopnosť sebapropagácie. A tieto vlastnosti opäť typicky nebývajú u žien považované za vhodné, ale kariérne sú veľkou výhodou. Z výskumov, ktoré máme k dispozícii, a ide o výskumy postavené na rozhovoroch so ženami novinárkami, tak vyplýva, že sa vo svojej práci pomerne často stretávajú s niečím, čo jedna z nich pomenovala ako drobné ústrky. Ono nejde o nejaké hrozné zážitky, ale ide o takéto drobné, skoro každodenné pripomínanie, že vaše schopnosti možno nie sú úplne také dobré a podobne. Okrem toho v rámci žurnalistiky, ale nielen jej, sa hovorí o tzv. Old Boys Networks alebo Old Boys Clubov, čo sú v podstate neformálne siete, typicky mužské, kde sa združujú muži vo vyšších pozíciách a kde sa zdieľajú dôležité informácie a cenné kontakty, na ktoré si potom tí ľudia vo rozhodovacích pozíciách, čo sú typicky muži, ako sme videli, tak si potom na tieto
tieto kontakty častejšie a rýchlejšie spomenú, keď treba niekoho povýšiť, napríklad. Pretože, ako vieme, v rámci médií sa dosť často nepovyšuje na základe otvoreného výberového konania, ale príde za vami niekto, kto vás adresne osloví. Samozrejme, to neznamená, že by sa muži a ženy v českej žurnalistike nestretávali a nechodili na pivo, ale viacero účastníčok viacerých výskumov napríklad popisovali situácie, kedy ako jediné ženy na porade neboli pozývané na určité akcie, ktoré tí zvyšní muži absolvovali. Napríklad sa ich nikto nespýtal, či by tiež nechceli ísť na obed, prípadne na golf, do sauny a podobne. A zdieľali informácie, ktoré tej dotyčnej osobe, tej žene potom následne chýbali. Treťou oblasťou je potom sexuálne obťažovanie, ktoré má množstvo prejavov a tie prejavy sa pohybujú od relatívne neškodného sexistického humoru cez rôzne narážky, komentáre, nevyžiadané pozvánky, nevyžiadané dary, až k nevyžiadaným sexuálnym návrhom, nevyžiadaným fotografiám rôznych intimných častí tela a až k nevyžiadaným dotykom. A tiež to nemusí byť vždy iba rameno. Čo je problém? Okrem iného v tom, že to právne povedomie u nás nie je na úplne vysokej úrovni, takže sme sa napríklad stretli s jednou účastníčkou výskumu, ktorá si nebola istá, či keď ju kolega chytá za stehno, či by už mohlo ísť o sexuálne obťažovanie alebo nie. Zároveň ešte stále u nás môže panovať atmosféra, ktorá žene velí, aby sa s tým nejak vysporiadala, príliš sa tým netrápila a nejak si to vyriešila sama. A zároveň vieme, že pre ženy, zvlášť na juniorských pozíciách, je zložité sa sťažovať, pretože dosť často ani nie je komu. Museli by ste ísť za nadriadeným, ktorý môže byť dosť často kamarát toho človeka, ktorý vás obťažuje, a aj preto by bolo fajn, aby mali mediálne organizácie vypracovaný písomný dokument, ktorý by definoval, čo sa za sexuálne obťažovanie považuje, a zároveň by tam bol stanovený jasný mechanizmus, na koho sa obrátiť, a ideálne by bolo, aby minimálne jedna z tých osôb, na ktorú by sa dalo obrátiť, bola osoba mimo redakcie. A potom tu máme štvrtú tému, ktorá si myslím bude čím ďalej tým dôležitejšia, a to sú nenávistné prejavy na internete a všetok ten hejt, ktorý sa na novinárov a aj novinárky valí. A samozrejme to nie je vec, ktorá by sa týkala iba žien, ale z medzinárodných výskumov, pretože tie české na túto tému zatiaľ nemáme, vieme, že nenávistné prejavy na internete smerujú častejšie proti novinárkam a zároveň, že majú trochu inú povahu. Keď to poviem opäť v skratke, väčšinou publikum neželá mužom, aby ich znásilnilo 20 migrantov, alebo ich nenazýva, že sú proste nádobou na semeno utečencov a podobné veci, pričom novinárkam sa to stáva pomerne často. Aké to má potom dopady? Z výskumov kvalitatívnych aj kvantitatívnych vieme, že to potom ľudí, novinárov, novinárky odrádza spracovávať určité témy. U niektorých tém totiž viete dobre odhadnúť, čo bude asi nasledovať. Zároveň to môže viesť k tomu, že máte tendenciu sťahovať sa z verejného priestoru a napríklad obmedzovať vaše aktivity na sociálnych sieťach, čo je problém, pretože toto je niečo, čo je v súčasnosti pre novinárov a novinárky veľmi dôležité. A v niektorých prípadoch to vedie až k odchodom z profesie, pretože keď si zoberieme do úvahy pracovné podmienky, dlhá pracovná doba, neistá pracovneprávna pozícia, nie úplne vysoká odmena v porovnaní s nejakými ďalšími odvetviami, kde by ste sa mohli uplatniť, a k tomu občasné sexuálne obťažovanie a neustály prílev hejtu zo sociálnych sietí, tak nie je úplne prekvapujúce, že si to veľa ľudí skrátka rozmyslí, a tým pádom prichádzame o talenty a my ako publikum prichádzame o potenciálny kvalitný obsah.
Tak, to by boli 4 problémy, ktoré som chcela pomenovať a u ktorých si myslím, že môžu stáť za súčasnou situáciou, kedy máme žien v žurnalistike dosť a často sú výborné novinárky, len sa to nejakým spôsobom nie úplne dobre prejavuje aj na ich zastúpení na riadiacich pozíciách. Ďakujem.